Ako spôsobom riešiť konsolidáciu? Dva spôsoby. Prvá je zvyšovanie daní, druhá je znižovanie vládnych výdavkov. Ekonomická teória hovorí jednoznačne. Ako náhle ja zvýšim dane, aký to má vplyv? Opäť ekonomický pokles. To znamená 1% zvýšenia daní, znamená 1% zníženia ekonomického rastu. To sa nestratí. Jednoducho sa to nestratí, lebo vláda zoberie produktívne peniaze na neproduktívne činnosti. Ty zoberieš napríklad bankový kapitál a využiješ ho na 13. dôchodky, ktoré sa minú na spotrebu. Alebo keby aspoň to. Ale veľká časť z toho sa minie na vládnu spotrebu. To znamená, že ty zoberieš euro na daniach, polovicu minie vláda na to, aby fungoval, alebo štát, aby fungoval, a druhú polovicu rozdáš. A tá polovica sa niekde stratí. A to je celý ten problém toho, že produktívne peniaze zoberieš a dáš to na neproduktívne činnosti. Ale naopak, pokiaľ by si znižoval alebo robil konsolidáciu cez znižovanie výdavkov, tak čo sa stane? Je menej peňazí v ekonomike, ale prejaví sa to iba polovičným poklesom ekonomického rastu. Lebo ty opäť znižuješ veci, ktoré sú neproduktívne na úkor tých produktívnych. A toto je cesta, ktorá by sa mala robiť jednoducho. Znižovať neproduktívne výdavky vlády, k čomu zatiaľ ešte neprichádza. Hovorí sa veľa vzletných rečí o tom, že to chceme, ale to sa hovorí už 2 dekády, ak nie dlhšie. Takže toto je niečo, čo samozrejme navrhujú mnohí odborári. Mňa fascinujú hlavne Z, KOZ, dohodli sa na krásnej veci a mne z toho najviac zarezonovalo to, že poďme predávať štátny majetok. Je to úžasná myšlienka, pretože štát má veľmi veľa vecí, ktoré nepoužíva, veľmi veľa nehnuteľností, veľmi veľa pôdy, ktorá sa dá využiť o mnoho lepšie tým, že by sa predávala. Podľa ako náhle vláda spravuje nejaký majetok, hovorí sa aj na všetkých ako občanov, tak ho spravuje veľmi neefektívne a leží často ľadom, využívajú to oni sami, vládni predstavitelia, prípadne štátni zamestnanci v podobe chát a rekreačných zariadení a tak ďalej. A my ako občania z toho nemáme vôbec nič. Otázka je, na čo to má vláda vlastniť a predať vlastne naše peniaze a žiť z toho.